nastávajú. Roboty sa zakazujú. Spevy a tance sa nariadujú, ponieważ bursovníci koledujú. Chlapi doma nalezení budú vyhrešení. Chlapi v krčme nalezení budú pochválení. Dom s dverami zavretými do takej rampy príde, že ho naša veselá kasa obíde. Pravda je, to sa dáva na známosť z cesty na závoz. Bum, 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 bursa pije rum. Bum, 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 bursa pije rum. Zdravie by vám slúžilo po celý rok, by ste neurobili žiadny chybný krok. Veľa lásky k tomu, nech vám nikdy neujde z domu. A tam hore na komíne sedí kocúr na slanine. Poďte si ho odohnati a nám kúsok odrezati. Ak sa máte porezati, budem si sám odrezať. Kus, kus ako hus.